milí priaznivci šachovej satíry. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu našej šachovej smotánky vo svete známej aj pod názvom Chesscream. Od začiatku roka tu máme COVID a s COVIDom sa šachové aktivity presunuli do online priestoru. Aspoň takto to Slovenský šachový zväz prezentoval na ministerstve školstva. Aké presne aktivity mal náš zväz na mysli, nevedno. Zväzu však nemožno uprieť nespornú snahu o popularizáciu šachu. Svedčí o tom najnovší konkurs, ktorý vyhlásil na komentovaný, živý video, prenos posledného trojkola Extraligy. Podľa našich interných analýz by konkurzné podmienky tejto lukratívnej zákazky mohli splniť až 3 subjekty. BBC, CNN a gruzínska šachová televízia. Už teraz sa veľmi tešíme na tento komentovaný, živý video prenos. V čase koronakrízy sa nášmu zväzu podaril ešte jeden husársky kúsok z kategórie pozoruhodných. Zo zoznamu reprezentantov Slovenskej republiky v šachu záhadne vypadli Julia Movsesian a Martin Neugebauer. Do uzávierky tohto čísla sa redakcii Chesscreamu nepodarilo zistiť, či išlo iba o administratívny omyl alebo náhlu nevoľnosť členov výkonného výboru. Avšak po dôvodoch tohto rozhodnutia budeme naďalej pátrať. Na záver však máme pre členov a sympatizantov Slovenského šachového zväzu veľmi dobrú, ba priam až upokojujúcu správu. Naši funkcionári si totiž veľmi dôkladne rozanalyzovali všetky 4 riziká a neistoty, ktoré by mohli ohrozovať činnosť zväzu. Menovite. Poprvé, zníženie alebo dokonca zastavenie dotácie na činnosť. Po druhé, pokles výkonnosti reprezentantov. Po tretie, rapídne zníženie záujmu o tento ušľachtilý šport. A po štvrté, existencia ochorenia COVID-19. Po analýze týchto 4 rizík a neistôt dospeli naši funkcionári k záveru, že, citujem, nemajú významný vplyv na našu schopnosť pokračovať nepretržite v našej činnosti 12, slovom 12, mesiacov ako zdravý subjekt. Aj vám, priatelia, odľahlo tak ako mne. Majte sa krásne a pokiaľ by ste chceli sledovať ďalšie diely nášho Chesscreamu, tak nezabudnite mi nechať like, prípadne dislike, komentár a odoberajte tento kanál. Dovidenia!